Tak pojď. Vidno, že ma to bolí. No, ale... Čo ste vina? Hej. Mám napísané, že? Poď sem. Aj. Poď sem. Ale musíš ísť do drepu, Bobo. Bol v drepe, ne? Ale to není drep. Drep je hlbšie. Poď, dávaj, nešpekuluj, poď. Okej. Vidíš? Koordinačne trošku. Nič nie. Tak. Je to akože o stenu? Aj. Poď, poď, Bobo. Hej, to musí byť o stenu. 20 sekúnd tiež. To je ono, a potom drep nižšie. Ešte nižšie. Ty si zlé. Tak. Ale na čiaru. Na čiaru. Proste na ten tú čiaru. Ja to videl? Ideš to, že aby to proste išlo dolu. A tak, na čiaru. Jo? Čo to? To počkám v hlave, keď spáť. Áno, dobre, dotočí tú šestku. No čak, to môže doma, vieš, jednu vyhodíš, aký bude vzduch. A ideš na toto. Poď sem, Donča. Kľudne budete dvaja vedľa seba. Neboj sa Talpiho, človek vám to nehodí na teba. Neboj sa, to dá pôjde. Tak, ale aby si sa dotkla, vždycky sa ju snaž spracovať, keď ju odrazíš, tak sa ju snaž spracovať pred seba. Na hru, pred seba. A na čiar. Bye. Môžeš to šenka? Dobre. Či? Kto si to chce ešte vyskúšať? Šinku až na čiaru, nie? Počká? Aha, jasne. Ťažké. A na pety. Dobre. A vás je to bližšie k vám stene, či? Tak ďaleko mi od stene, či to? Kľudne bližšie, pretože nepotrebuješ byť tak ďaleko. Od steny môže byť ako tu. No, to sa asi opäť. Lepšie, lebo tiež využívaš. Vieš, nejde, kým je tam a späť, ale ide hore skôr. Ale aj náročnejšie. Zvedme sa. Sa ubijú trapou. Je to také ľahké? Luboš. Ale ešte zavod. Poď skúsiť, ešte si nedal ani jeden na dane. Na tú čiaru, na čiaru. Tak, to bolo. Tak.
Petr. Nie na špičku. A poď bližšie ku tej stene. Či ešte? Pohne, pohne. Čo s boxami? Ty vole, to je jednoduchšie, nie? Keď sa z boku dívaš. Jednoduchšie z boku. Ale to máš vyhodiť. Ale vlastne budú naraz obsadené len 3. Čo sú to 2? Dobre? To sú 4 cviky, ale budú obsadené vždycky iba 3. Jedna dvojka je tam, druhá dvojka je tam.